Firma a typek, čo vlastní Snapchat, normálne nechápem, že vôbec ešte Snapchat existuje, ale presne ten typek zo Snapchatu predstavil svoje vlastné AR okuliare Specs. Robili na nich viac ako 12 rokov. Displeje týchto okuliarov sú priamo v skličkách okuliarov. Cieľom týchto okuliarov je, aby si sa odpútal od telefónu a viacej sa priblížil k bežnému reálnemu svetu pomocou týchto okuliarov, čo je paradox, lebo digitálny svet chceš dať preč, ale lepíš si ho na oči. A toto by vôbec nevadilo, akože fascinujúca technológia, ale kamo, vysvetli mi, jak môžu vyzerať tak čanky a tak tučne, však to je, kamo, masaker. Hrubé hranaté ramy, normálne popolníky na očiach. Najväčšia verzia váži 136 gramov, čo je, kamo, strašne ťažké. Akože toto mať na očiach celý deň, akože dovidenia, čo mi príde ešte najviac čalené, že priamo jak predstavili teraz tie okuliare, tak nikto si ich nemohol vyskúšať. Nikto. Normálne boli za takou sklenenou proste vitrinkou a nikto si ich nemohol vyskúšať, absolútne, okrem toho CEO. Tieto okuláre stoja 2195 amerických dolarov. Takže ako kto vyhodí 2000 eur za také okuliare, ja neviem, nikto podľa mňa. A baterka vydrží maximálne 4 hodiny, takže ja, jak nosím dioptrie, pre mňa je to zbytočné, bo každé 4 hodiny musím nabíjať okuláre alebo ich mať na powerbanke. Absolútne useless vec, nikto si to nekúpi, je to od veci. Mňa by extrémne zaujímalo, či ty by si nosil také okuláre a či by si vyhodil toľko peňazí. Sú hnusné, škaredé a ešte aj drahé.